Čauko, tu je Jablko. V bonusovej epizóde robíme WordPress. Minule sme vyrábali takýto featured content slider. Táto žltý štvorec, žltý obdĺžnik, v ktorom si prehadzujeme šípkami vľavo a vpravo tento content. Myslím, že toto samotné prehadzovanie tam ešte nebolo správené, to budeme robiť na budúce. Na budúce budeme venovať práci so skriptami, s javascriptami, ako ich prikladať na stránku, ako s nimi pracovať, ako toto rozhýbať a tak ďalej. Dnes som sa chcel venovať tomu, ako to vyzerá, čiže spravíme si CSS tohto zariadenia nášho. OK. Tak toto vyzerá momentálne na našej stránke, keď som odstránil CSS kompletne. Všetko je takto nakydané pod sebou. A ideme na to. Mohol by som si otvoriť normálne styles.css a sem to celé hodiť, ale keďže v týchto videách chcem ukázať nejaké špeciálne veci, ktoré sa dajú robiť, tak ukážem prístup, kedy pôjdeme do functions PHP a vieme, že máme v našom headeri funkciu wp-head, alebo footery funkciu wp-footer, ktoré vypisujú veci, ktoré pridávajú na stránku nejaký content. Napríklad, ak nejaký plugin používa CSS alebo JavaScript, môže sa huknúť do tohto spúšťania wp-head a pridať tam nejaké svoje vlastné veci, čo spravíme my napríklad teraz. Čiže ja môžem pridať akciu add action, ktorá nastane v situácii, keď sa dostaneme do wp-head a táto akcia bude názov nejakej funkcie amazeBallsStyle. A táto funkcia, ja si ho rovno vytvorím, bude spočívať čisto v tom, že si vypíšem CSS-ko na stránku do HTML head dokumentu. Čiže ja si uzavriem PHP tagy tuto a medzi nimi v rámci tejto funkcie teraz môžem normálne používať HTML-ko. Čiže ja si vytvorím HTML element style a doň môžem normálne pridávať veci. Čiže ja chcem aplikovať nejaké záležitosti na tento featured element, lebo viem, že má idečko featured. Takže v prvom rade chcem čo? Napríklad chcem to, aby mal nejaký normálny rozmer, nejakých 520 pixelov šírka a 195 pixelov výška bude OK. Chcem, aby mal margin od vrchu a od spodu 70 pixelov a auto zľava a správa, čo znamená, že sa horizontálne vycentruje na stred stránky. A chcem, dajme tomu, že mu nastavím font size na 20 pixelov, aby bol taký trošku výraznejší, markantnejší. Ak teraz refreshnem stránku, tak zistím, že mám parse error. Keď sa vrátim sem, môžem pod featured mi spadá, znova si to radšej pozriem, spadajú nasledovné veci. Spadajú tu tieto linky, nasledovný, predošli a nasledovný, a potom tento div class widget container, ktorý sám v sebe obsahuje jednotlivé tieto articles, ktoré sú tie články, ktoré chceme rotovať. Takže jednoznačne budeme chcieť tento featured element spraviť ako position relative a na základe neho umiestňovať tieto linky na jeho ľavú a pravú stranu. Ďalšia vec, čo chcem spraviť, je tento element, vidíme, že mi tu píše Chrome má 581 pixelov výšku, ale ja chcem obmedziť na takú istú výšku, ako má tento element, aby nevytekal von z tohto section elementu. Čiže to si môžeme ukázať teraz. Jednak som povedal, že budem chcieť spraviť tento feature ako position relative, aby som mohol voči nemu umiestňovať nejaké iné elementy. A tuto môžem ukázať v tomto featured widget container, môžem ukázať height, mohol by som skopčiť túto výšku, ale môžem použiť túto CSS atribút inherit, ktorý skopčí túto výšku sám od seba. Čiže teraz tento kontajner zdedí výšku svojho rodiča, čo je fajn, čo je presne to, čo chcem. Chcel mu tam overflow hidden, aby jeho content nepretekal von, aby mi netiekol von do toho textu mojho samotného. Ďalej chcem zmeniť jeho background, ja tu mám uložil nejakú farbu žltú. Chcem mu dať taký border, veľmi jemný 1 pixelový border, ktorý bude o niečo temnejšie, o niečo tmavšej farby, ako je samotný background. Keď to refreshnem, budem vidieť, že mám tu tento žltý content a neviem, či je to vidno, ale malo by byť, má o niečo tmavší 1 pixelový background okolo seba. Ja však chcem toto zmeniť tak, aby tento tmavší, aby ešte tmavší background bol na spodnej lište a pravej lište. Podobne ako tuto je taký tmavší, v tomto zelenom je taký tmavší jeden čiarka a celkom pekne to bude k sebe potom pasovať. Takže ja by som samozrejme mohol spraviť. Možno to používate takto bežne, že dáte border top 1 pixel solid red a potom spravíte border left 1 pixel solid a tak ďalej. To je
prístup, jeden možný, ale dá sa použiť aj CSS attribute border color, kde teraz môžem dať 4 hodnoty a každá bude korešpondovať k farbe tej jednotlivej strany. Čiže ja si skopčím túto bledo žltú farbu a prvý korešponduje s hornou lištou. Čiže teraz hore bude táto farba, napravo druhý korešponduje s pravou stranou, napravo chcem takú troška tmavšiu farbu, ja som si ju už vložil a dám si ju sem. Ďalšia strana je spodná strana, čiže skopčím tú tmavú a na ľavú stranu dám znova túto bledšiu. Čiže môžem takto dať 4 farby do tejto border color a všetko bude v pohode fungovať. Horná lišta, pravá lišta, spodná lišta, ľavá lišta. Keď to teraz uložím a refreshnem, vidím, že tuto napravo a dole je troška tmavšia lišta. Dobre, teraz sa ideme venovať tým jednotlivým linkom. Čiže featured, vyberiem si A elementy tejto linky a ideme na ne. Chcem v prvom rade im nastaviť nejakú šírku, výšku a spraviť ich kruhové. Tieto kruhy nie sú žiadne image použité, všetko je to cez CSS alebo CSS3 nejaké atribúty. Takže ja som si uložil takúto šírku 125 pixelov, výšku 90 pixelov, ktorá sa potom dorovná nejakými tými line heightami alebo nejakými paddingami, aby to malo rovnakú výšku a šírku. To rovno aj spravím, tam padding top 60 pixelov. Tieto elementy, dôležité u nich je to, že musia mať position absolute. A budú troška od vrchu odsadené nejaký 25 pixelov, aby sa nedotýkali vrchnej hrany toho feature držotého veci. A teraz ten previous bude na ľavej strane a next bude na pravej strane. Čiže ja si chytím featured, spravím si prev a to si celé môžem skopčiť a spraviť si aj next. No, tento prev umiestnime z ľavej strany o minus 75 pixelov, čiže bude od ľavého horného rohu posunutý 75 pixelov doľava. A to isté spravíme pre next, ale tam bude samozrejme vytrčať z pravej strany von. Ak refreshnem stránku, teraz by sme mali vidieť, že sú niekde umiestnené. A lepšie uvidím, čo presne sa deje, keď im dám nejakú farbu. Čiže celý tento oba A elementy budú mať nejaký background a bude farby v 7, v 7, v 7. Bum. A vidíme, že sú takéto obdĺžniky. A vlastne tieto šípky takisto nie sú žiadne obrázky, sú to obyčajné zobáčiky, znamienka väčší a menší. Čiže ja chcem, aby neboli tak pritlačené na obe strany, takže každému pridám nejaký padding. Na tomto predošlom dám padding z ľavej strany 25 pixelov. V opačnom prípade dám padding z pravej strany 25 pixelov, ale zároveň tuto chcem, aby ten zobák bol na pravej strane toho, čiže ho zrovnám text align right, aby text bol zalomený doprava, hej, čiže aby sa tá šipka ocitala na tejto strane. Čiže už to máme štvorce, to sú to štvorce, ktoré ale ja chcem zmeniť na kruhy, respektíve kružnice, respektíve čo z toho chcem spraviť. Takže na to môžem použiť CSS3 ponúka border radius. Čiže border radius. Ja by som teraz mohol zobrať šírku a výšku a povedať, aby každý roh bol zaokrúhlený do polovice šírky a výšky. A tým pádom každý roh vytvorí vlastne štvrť kruh. Mohol by som to zadať napriamo, alebo môžem povedať cez CSS, že zober 50% šírky, 50% výšky a zarovnaj to podľa toho. Čiže teraz keď refreshnem stránku, bam, už sú tam kruhy. Dobre, ešte chcem okrem tohto border radiusu pridať aj border normálny, obyčajný a ten bude 1 pixel solid F2. Také trošku tmavšej farby od toho backgroundu, aby opäť sme mali nejakú takú zvýraznenú záležitosť. A ešte jedna vec, ak nadídem nad niektorý z nich, chcem, aby sa zmenil background. Čiže pri hover state nad niektorým z linkov budem meniť background color na FFF. OK, ešte farbu. Chcem, aby mali bielu farbu tie šípky a chcem zmeniť aj veľkosť toho písma. Jednak chcem zmeniť font family ešte, čiže samotné fonty, ktoré sa používajú. A to budú tie to sme si pridávali v jednom z prvých videí na stránku. Sme si pridávali tento typ fontu, takže použijeme ten. V prípade, že sa nevyskytuje, použijeme obyčajný sans serif nejaký. A chcem zmeniť veľkosť tohto fontu na 55 pixelov. A teraz to spraví taký krajší zobák
Dobre, toto je v pohode, avšak prekrýva sa nám tento content. Vieme, že na to, aby som mohol manipulovať s atribútom z-index, atribút z-index je ten, ktorý určuje poradie elementov na stránke v rámci toho, ako sa budú prekrývať. Čiže ja môžem spraviť tieto linky, pridať im z-index 1 a čo som sa snažil povedať, ale nedopovedal som, že aby som mohol aplikovať z-index, musím mať element nastavený position na buď absolute, alebo fixed, alebo relative. Čiže ja si musím teraz vytiahnuť element, ktorý nám prekrýva tieto linky, alebo ktorý chcem, aby nám prekrýval tieto linky. Keď sa pozriem sem, vidím, že linky nám prekrývajú tento žltý element, čo je ten widget container. Čiže ja chcem zobrať tento widget container a umiestniť ho nad linky. A to spravím nasledovným štýlom, dám mu position relative, lebo s ním nechcem nikde hýbať. A z-index dám na 2, čiže na vyššiu hodnotu, ako majú samotné linky. Teraz keď to refreshnem, bum, už sa nám nachádza tam, kde ho chceme mať. Dobre, a teraz ešte upraviť ten samotný text. Featured, viem, že sú to article elementy, ktoré chcem upravovať. Chcem, aby mali farbu bielu toho textu a chcem, aby text mal nejaký text shadow pod sebou, aby bol troška výraznejší. A tento shadow bude 1 pixel odsadený a nebude sa rozplízovať, takže nebude vôbec rozpitý, bude taký ostrý, priamy a bude mať opäť takú žltú farbu, troška výraznejšiu, ako je ten background. Samozrejme, nie je toto najčitateľnejšie a najvýraznejšie, čo to textu sa dá dosiahnuť, ale tak to je v pohode, to je jedno. A v tomto prípade tu ide o ukazovanie princípu, nie o nejakú dokonalosť v dizajne. Dobre, čo chcem spraviť v týchto artikloch je pridať im padding, lebo sú natlačené, text je natlačený na obe strany a chcem im ešte udať nejak výšku, pretože aby som nám nevytekali von z tohto celého rozmedzia. Dal som 155 pixelov, pretože viem, že ten rodič má 195 pixelov a šírka a výška týchto elementov, block level elementov, do seba zrátava aj paddingy. Čiže ak mám padding z vrchu a padding zo spodu 20 pixelov, tak to je 155 plus 20 plus 20 dá tých 195. Takže preto je to 155. Pre istotu im vynulujem margin a teraz keď refreshnem stránku, tak už som v pohode. A už sa mi to v pohode prehádzuje. Až na to, že tu vidím nejaký priveľký skok. Tento element má margin od vrchu 15, ja chcem troška zmenšiť. Vyzerá to, že nejakých 10 pixelov možno by sa dalo ubrať. Čiže viem, že to je H3 element a ja si H3 element, ktoré spadajú pod featured, upravím, aby mali margin top 5 pixelov od vrchu. Refreshne stránku a už je to celé pekné a už to v pohode funguje. Dobre, avšak keď si to takto teraz ešte pozriem, Už je to v pohode, už by sme to mohli takto nechať, ale ja si chcem evidentne skomplikovať situáciu a to takým spôsobom, že keď sa pozriem sem, vidím, že tieto articles vyčnievajú von. Tento je v pohode na dobrom mieste a tieto dva zachádzajú von. Je to úplne jedno, lebo to funguje, alebo pretože máme overflow, na tomto elemente máme overflow hidden, ktorý odsekne všetok element, ktorý z neho vytrča. Takže napríklad tento tam nevidno a vidno tam iba tento, lebo ten jediný sa tam zmestí. Ak by nám toto nejak vadilo, výrazne, že by nás to škrelo pri srdci, tak by sme ich mohli všetky umiestniť absolútne na tú istú pozíciu, sem na pozíciu 0,0, aby sa prekrývali. Čiže position absolute, dáme top 0, left 0. Čo sa stane teraz, keď to refreshnem, je, že sa nakydajú všetky na seba, tak jednak sa budú takto pekne prekrývať a jednak tieto block level elementy zaberajú za normálnych okolností 100% šírky svojho rodiča. Čiže ak tento widget container má 520 pixelov, tento article element bude mať 520 pixelov. Avšak, keď mu nastavím position absolute, tak sa stratí táto funkcia a on naberie iba takú šírku, ktorú reálne zaplňa. Čiže napríklad, keď sa označí tento element, ktorý má v sebe text iba I'm Batman, tak vidíme, že naozaj s tú čierku má 148 pixelov. Čiže teraz by som mohol chcieť naspäť dať tú hodnotu tak, ako aby sa to zaplňalo celé. Čiže napríklad by som mohol skúsiť 478 pixelov. Práve okolo mikrofóna preletela mucha, neviem, či to bolo počuť, ale asi áno. Dobre. Refresh stránky a už má správnu šírku. Ešte by som mohol, tuto je taký dobrý moment, kedy by som mohol ukázať výhodu používania tohto Firebugu alebo Google Web Developer Tools alebo ako sa to volá. Keď si označím tento artikel,
Vôjdem sem a môžem, vidím, že som zadal túto šírku 478 pixelov, ale napríklad nemusel som to vedieť. Mohol som tam typnúť, že čo keď to je 450 pixelov. Ja to môžem sem napísať a teraz kontrolujem, nastavím sa myšou na tento element, zistím, že nie je to tak celkom ono. Kliknem si myšou sem do tohto, nastavím sa naspäť a teraz môžem šípkou hore a šípkou dole posúvať tieto hodnoty, zmenšovať a zväčšovať. Hej, vidíme, že klikám hore, nastavil som to o 10 pixelov širšie. A môžem taktiež chytiť alt a bude mi to po stotinách posúvať, alebo desatinách. A čo je šikovnejšie, je chytiť shift a posúvať hore a dole. Vtedy mi to bude skákať po desiatkách. Čiže držím shift, skáčem sem. Dobre, a viem, že bum, teraz je to správne. Bolo by to 480, ale máme tu border 1 pixelový na jednej strane a 1 pixel na druhej strane, takže sa nám to zmenší o 2 pixely táto šírka. Teraz by som chcel skryť všetky tieto elementy. Display none a vyťahnuť si prvý z nich, čiže vyťahnem si articles first child a tomu dám display block, aby som videl iba prvý z nich, aby som neprikrýval všetky cez seba a bam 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 a už všetko v pohode funguje. Dobre, toto by sme mali, máme CSS, máme HTML, PHP, všetko z minulého hotové. Na budúce sa budeme venovať JavaScriptu, umiestňovaniu, správnemu umiestňovaniu skriptov na stránke a tak ďalej. A ďalej toto tu, že sme použili tento Action VP Head a MS Ball Style, že sme to umiestnili, toto CSS do Functions PHP som chcel ukázať iba preto, že to funguje. V tomto prípade, neviem, nedáva to veľký zmysel mať to tu, takže ja si to môžem celé skopčiť, hodiť to pekne do Style CSS súboru, tuto to môže v pohode žiť a fungovať. Ale je dobré vedieť, že sa môžeme napojiť na tie VP Head a VP Footer momenty a do nich vložiť samotný kód, keď to potrebujeme. Čiže ja toto na teraz odstránim, ale už sme sa to naučili a už vieme, že to ide. Takže tak, refreshnem a všetko by malo fičať. Výborne, OK, uvidíme sa na budúce. Brrm.